Zaujalo na tomto diele, že ste ho vydrážili, nebudem spomínať za akú sumu. Tak toto diele je výnimočné svojím zjavom. Strašne sa mi páči, že autorka, pani Turuk, sa v ňom úplne našla a ukázala vlastne, ako vyzerá jeden takýto ľudský život. Že ľudský život dá sa rozdeliť na veľmi dôležité malé okamihy, ktoré vlastne vytvárajú celú krásu toho ľudského života a ukazuje v plnej dynamike snahu ten život prežiť naozaj krásne. Kedy ste prišli na tú myšlienku urobiť toto dielo, pretože určite to nebola otázka jedného dňa alebo dvoch? Myšlienka prišla od pani Martinsen, priniesla mi nahrávku a slova jednej piesne, ktorá sa volá Cesta ku šťastiu. Zhodom okolností ja som robila na niečom, čo práve bolo dielo, ktoré som ja chcela dokončiť. A práve sa mi veľmi stalo veľmi inšpiratívnom ešte tá pieseň. Práve dielo, ktoré som robila veľmi dlho, som dokončila inšpiráciom z tej piesni. Takže aká to bola pieseň? Bola to pieseň, na ktorú hudbu skomponoval Pavel Schindler. Text spravila moja dcera Jeanette Martinsen spolu so mňou. Volá sa Wege zum Glück, cesty za šťastím. Je to o tom, že Pán Boh nás prevádza celým životom a nevieme, čo sa zajtra stane. Že človek musí mať rád seba, vážiť si seba a svoje schopnosti. Musí mať niekoho, kto ho má rád a musí študovať v živote. Proste nevieme, čo bude, ale musíme žiť veľmi kvalitne, aby stálo za to žiť. Veľmi ďakujem dražiteľovi, ktorý vydražil toto dielo, ktorý vlastne spolu s pani Gordanou darovali tieto peniaze nadácii, ktorú spravujem, a bude tento finančný obnos venovaný práve pre deti v detských domovoch, na to, aby sme im spríjemnili a zlepšili život, jak vybavením, tak odbornou pomocou.